Zjednodušene povedané, odnes, keď si ktokoľvek, na kohokoľvek cudzom pozemku postaví domček, napríklad z papierových škatúl, a vy sa ho budete snažiť z toho pozemku dostať, napríklad z vašej záhrady, tak podľa prezidenta policajného zboru generála doktora Tibora Gašpara sa dopúšťate porušenia základných slobôd práv a bývania uvedených v článku 25 odsek 1 Všeobecnej deklarácie ľudských práv. Takže dohoda s políciou je zatiaľ taká, že ideme si identifikovať parcelu. Chcem vás poprosiť, ideme sami akože na tú moju parcelu s tým, že ešte nejaké médiá. Zatiaľ rešpektujte výzvy polície. Chodiace médium. A prečo nastoupili na? Takže si trošku vymýšľal pán policajný prezident, že to nevedeli zidentifikovať, lebo každý jeden dom už má tabuľku obydlenie vstupovať. Naše merania sa zhodujú s tým, čo tu označila polícia, takže asi sme na tom istom, rozprávame o tej istej parcele. No a myslím, že ešte do konca roka spravíme niečo v tejto veci a potom sa ďalej uvidí. Ale v každom prípade našim jediným cieľom je, aby tu zákon začal platiť pre všetkých rovnako. Zo strany Rómskej únie na Slovensku vnímame aktivity pána Kotlebu ako mediálne divadlo, pretože sa chce prezentovať. Už aj na základe toho, aby mu preferencie o nejakých pár percent stúpli. Predovšetkým treba vyriešiť tri základné veci. A to je práca, vzdelanie a bývanie pre Rómov. Pretože ako iste vidíte, naši ľudia chcú robiť, majú záujem robiť, tak nech nehádžu všetkých Rómov do jedného vreca. Je mi to úprimne ľúto, že štát vynakladá také veľké finančné prostriedky, ako momentálne ste videli. To znamená, že polícia, ťažkoodienci, náklady na pohonné hmoty. Myslím si, že toto, čo štát vynakladá na tieto veci, je absolútne neprijatelné.